Vznik nahrávky byl umožněn díky Fondu malých projektů Slovensko-České spolupráce. Také díky spolufinancování s Zlínským krajem a sdružením Evropská kulturní stezka svatých Cyrila a Metoděje. Důležitým geografickým prvkem cyrilometodějské stezky je pohoří Malých Karpat dělící slovenskou nížinu a pomoravní záhorí. Právě tam se dostanete jablonickým průsmykem, který malokarpatský hřeben přetíná v jeho centrální části. Na východním úpatí hor se nachází obec Smolenice, nad níž trůní zachovalý hrad. O historické důležitosti této lokality svědčí nejen on, ale i řada dalších památek. S pestrou sbírkou zdejších pamětihodností mne ve Smolenickém muzeu seznámila průvodkyně Darina Vrtochová. Hlubší náhled do historie pak poskytnul památkář Petr Grznár, jenž mne nakonec provedl místní archeologickou lokalitou. Múzeum vzniklo v roku 1997 tým, že tu vznikol voľný priestor, postavila sa nová fara, takže táto budova je budova starej fary. A obec Smolenice má to veľké šťastie, že sa tu nachádzalo hradisko Molpír a z tohto hradiska sú tu tieto archeologické vykopávky. Je to halštatské hradisko, takže toto sa nachádza tak až 8. až 6. storočie pred Kristom a tieto nádoby veľké, ktoré sú v strede, to slúžilo ako zásobnica na uskladnenie potravín, hlavne teda obilie, strukoviny. A menšie nádoby, ktoré sa nachádzajú v týchto sklenených vitrinkách, to sú určené k dennej potrebe. A taktiež sa tu našli aj bronzové, sklenené, jantárové výrobky, ktoré spĺňali funkciu šperkov, spínadiel a tak ďalej. Vy by ste na ktorý z týchto nálezov poukázali ako na hodný pozornosti? Okrem drobných tvarov, ktoré slúžili na to každodenné použitie a zásobných tvarov, sa tu ešte nachádzajú aj predmety, ktoré nemali nejaké jednoduché utilitárne využitie, ale ide o tzv. Idoly. A to je teda ako taká zaujímavá vec, typická pre celý ten východohalšťacký okruh a pre kalenderskú kultúru. A sú to napríklad tzv. Mesiačikové idoly. Tie si vieme predstaviť ako postavu stojaceho koňa, ktorého krk postupne prechádza do kolesa, hej, že je to nejaký symbol možno putujúceho mesiaca. Ťažko povedať, nedozvieme sa to už nikdy presne, ale v každom prípade vieme, že to nejakým spôsobom súviselo s kultom. Našli sa v praslení s nejakou výzdobou, či už figurálnou alebo zoomorfnou, čiže tiež slúžili ako nejaký kultový predmet, ktorý odkazuje ku tkaniu, čiže samotní obyvatelia svoje náboženské predstavy a snahy prispôsobovali tomu, čo bolo ich základným prostriedkom obživy. To bolo teda okrem iného aj tkanie látok. Molpír je umiestnený blízko jablonického priesmyku a teda zase na nejakej obchodnej trase. Čiže vládcovia Molpíra, tí, čo tvorili túto kultúru na hradisku, tak vlastne sa zaoberali aj výrobou, aj obchodom a zároveň aj kontrolovali obchodnú trasu, ktorá prechádzala cez Malé Karpaty, čo bolo výhodné. Ich bohatstvo, ich umiestnenie na obchodnej trase sa im asi stalo aj osudným niekedy v 6. storočí pred Kristom, možno začiatkom, možno o pár desaťročí neskôr, dochádza k násilnému zániku Molpírskeho hradiska. Vieme to podľa výskytu tzv. Skytských streliek, ktoré sa našli zapichnuté i z vonkajšej, i z vnútornej strany valu, čiže ich obrancovia útočníci sa bránili pri útoku na valy Molpírskeho hradiska. Takisto došlo tu k veľkým požiarom a náhlemu zániku celého osídlenia, obydlí, hospodárskych stavieb na hradisku. Vďaka tejto katastrofickej situácii sa nám aj mnohé nálezové situácie dochovali in situ. A vďaka tomuto sme sa mohli veľa dozvedieť o hospodárstve a živote na tomto hradisku, lebo naozaj sa to zachovalo. A 6. storočie je práve obdobím, keď skytské kmene alebo príbuzné kmene s kýtom a nejaké nomadské etnika prenikajú do Karpatskej kotliny a útočia na tú dôležité hospodárske centrá a vojenských obsadzujú. No, tento motív Karpatskej kotliny sa netýka len praveku, veď podobný bol príchod aj starých Maďarov, podobný bol príchod Avarov, čiže Karpatská kotlina svojimi prírodnými podmienkami je vhodná na to, aby ten nomadský živel sa tu z času na čas prejavil. No, a toto bol asi dôvod zaniku Molpírskeho hradiska, aj keď je skupina odborníkov, ktorá sa domnieva, že nemuselo ísť o nomadský živel, ale že
vyšlo súperenie s nejakou inou silnou kultúrou, iným silným mocenským centrom v rámci tohto územia. Poutníci, turisté, kteří sem přichází, jistě budou potěšeni tím, jak je tato expozice rozkročena napříč staletími a poukazuje na různé historické hodnoty. Mapa světa, na které je zobrazeno Slovensko a USA, mi napovídá, že to bude záležitost týkající se emigrace. Áno, presne, máte pravdu, tak je to miestnosť, ktorá je venovaná Štefanovi Baničovi, ktorý sa narodil 23. novembra 1870 a v miestnej časti Smolenic, teda Neštych. Ako malý chlapec bol veľmi živé dieťa, technicky nadaný a samozrejme jeho vízie a technická zručnosť sa dali použiť až vtedy, keď emigroval do Ameriky, kde sa ho ujal veľmi taký zručný nejaký inžinier, ktorý mu nosil literatúru v angličtine. A takže teda pracoval, najprv sa on živil ako baník v rudných baniach pri New Yorku a potom sa presunul do mestečka Greenville, a kde sa mu teda podarilo zostrojiť to, čo nosil už dlho v hlave, a to je padák, ktorý si ten prototyp vyskúšal i sám, zoskočil zo 14. poschodia budovy vo Washingtone a na základe toho teda mu bol udelený patent, ktorý tu aj máme, kópiu z tohoto patentu. No ale samozrejme teda všetky práva on potom predal americkej armáde a keďže jeho túžba po domove bola veľmi silná, tak sa vrátil v roku 1925 na Slovensko a tu na 2. januára 1941 i zomrel. Pochovaný je tu na miestnom cintoríne v Neštychu a má i pomník tváre padáka a na jeho rodnom dome je taká pamätná tabuľa. A v tej miestnej časti Neštych na kultúrnom dome, ktorý je teraz kultúrno-spoločenský dom, tak tam je i jeho busta odhalená na počesť jeho života a vynálezov. A v další místnosti vidím už církevní artefakty, takže tady se dostáváme asi do nějakého religiózního kontextu místní komunity. Sú tu prevažne knihy z viacerých krajín, ktoré boli vytlačené v rôznych mestách a prevažujúcim teda jazykom je latinčina. Takže sú tu veľmi zaujímavé zväzky a máme tu i časť oblečenia, ktorá sa používala pri bohoslužbách. Zatiaľ je teda zapožičaná. Jeden tento ornát kňazský darovala i grófka Palfiová, takže mali svoje čestné miesto oni v kostole, ktorý je tu blízko. Takže toto je venované tej knižnici a artefaktom z tohto obdobia. Opravdu je co obdivovať, na co sa dívať, pretože ty svazky zjevne už na první pohled sú vzácnými tisky, rozhodne v tom regionálním kontextu a je dobře, že ta expozice tady je, pretože právě toto místo je i zastavením na cyrilometodějských stezkách a právě svatí Cyril a Metoděj byli šiřiteli kultury, řekněme, duchovní, kultury písemné a vlastně tato expozice písemnictví do jisté míry v tomto navazuje. Ano, můžeme se přesunout ještě dále, kde na chodbě se nám nacházejí fotografie vystavené zachytávajúce nielen pamiatky obce, ale aj rodinné fotografie rodu Palfiovcov, ktorí boli teda poslední majitelia Smolenického pánstva. Takže tento hrad, ktorý tu stál v 15. storočí, mal funkciu strážneho hradu, bol potom spustošený, ale bol potom obnovený. Aj ešte kostol renesančný, ktorý je zasvetený narodeniu Panny Márie, tento pochádza z polovice 17. storočia. A pri tomto kostole je veľmi zaujímavá i pieta, takzvaná trojička, ktorá pôvodne stála na nadvorí Smolenického zámku. A taktiež je tu veľmi zaujímavý stĺp hanby, pranier. Tieto pamiatky sú z 18. storočia a pranier sa nachádza pri autobusovej zastávke neďaleko obecného úradu.
Nacházíme se na svahu další úrovní hradiska Molpír u obce Smolenice a je to zastavení jedinečné tím, že je tady rekonstrukce původních obydlí. Předpokládám, že se opět jedná o halštatskou kulturu, která je vlastně tady doložena jako ta nejvýznamnější. Áno, sú to obydlia, ktoré vychádzajú z archeologických nálezov alebo nejakých predpokladnej podoby halštatských obydlí. Ono, tá nadzemná podoba všeobecne pravekých obydlí je veľmi problematická. Treba si uvedomiť, že jediné, čo bolo vybudované z trvanlivého materiálu, boli na sucho kladené kamenné podmurovky, ale ostatné časti domu, či to bola kolová konštrukcia alebo zrubová konštrukcia, tak sú postavené z organických materiálov a tie sa nám nezachovali, čiže sú to len potom vzácne útržkovité nálezy, prípadne nejaké mladšie analogie, ktoré nám pomáhajú rekonštruovať vlád týchto domov. Tady je tedy zdokumentována tá halštatská kultúra, ale predpokladám, že i v dalších staletích tady existovalo nejaké osídlení více či méně významné. Po staršej dobe železnej, po tej halštatskej kultúre, prichádza mladšia doba železná alebo Latén, ktorý je typicky keltským osídlením. Toto obdobie je tu tiež zachytené, je veľmi pravdepodobné, že nejakým spôsobom využili existujúce valy alebo ich nejakým spôsobom prestavovali. Žiaľ, nie je to až tak dobre poznané. Pri valoch je niekedy ťažko určiť, že ktorá prestavba patrí ku ktorému obdobiu. Ešte menej poznané je obdobie 9. storočia, teda slovanského osídlenia. V každom prípade vieme, že Slovania tu boli. Nachádzajú sa tu ostrohy s háčikmi, typické slovanské sekery, dokonca aj také výpravnejšie predmety ako liata faléra s plastikou hlavy psa alebo prelamované nákončia opaskov. Čo je zaujímavé na týchto nálezoch, tak pochádzajú pravdepodobne ešte spred veľkomoravského obdobia a to by znamenalo, že Molpír tak by mohlo patriť jedným z tých starších slovanských hradisk, ktoré vznikli po tom avarskom období, teda po období, kedy Slovania boli v područí avarského kaganátu. Takže tým pádom by sa toto hradisko mohlo zaraďovať medzi najstaršie slovanské hradiska. No ale toto by chcelo ešte ďalší výskum, pretože nevieme ešte doložiť, či v tom 9. storočí došlo aj k nejakým úpravám opevnenia a či sa tento priestor naozaj využíval ako hradisko. Takže skutečně přicházíme k náznaku brány, když se vstupovalo do další části hradiska Molpír. Ano, jsme při hlavnom stupe na Akropolu. Priestor brány je po stranách spevnený takým zhrubnutím toho valového telesa. Možno by sme to mohli nazvať aj ako nejaké vežice, ktoré boli mierne vyvýšené voči ostatnému valu, aby sa zvýšila obrana brány. No a tuto podiaľ môžeme vidieť nejakých 15-20 metrov. Je tá spomínaná bašta, ktorá vystupuje popred čelný múr pravekej hradby, alebo vystupovala, a zlepšovala obranu tohto citlivého bodu brány. No. Žiaľ, hradisku to veľmi nepomohlo, lebo niekedy teda bolo zničené. No a práve v tejto bráne sa našiel zasypaný obranca Molpíra a archeológovia teda jeho pozostatky objavili pri archeologickom výskume brány. Takže jak je to vlastne s tou záhadou? Přesne se tedy neví, jak ta komunita tady skončila, co bylo vlastne důvodem, jestli to byly nájezdy skutečně těch skytů nebo nějaké místní rozmíšky lokální. Toto na materiálna kultúra nevie úplne vypovedať, keďže hovoríme o období pred vznikom písomných prameňov na našom území, takže môžeme sa len domnievať na základe nejakých všeobecných princípov vývoja a pohybov kultúr, zmenou prvkov materiálnej kultúry, že k čomu asi došlo. Do určitej miery to asi vždy zostane záhadou.